Takže čaute, ja vás vítam u druhého partu Minecraft pastí. Dneska si urobíme taký tunel, pod ktorými budú TNTčka. Budeme na to potrebovať stone, TNT, pressure plate, iron ore, nejaký ten diamant. Takže vykopeme si dosť dlhú jamu. Najlepšie by bolo, keby bola fakt že dlhá, lebo aspoň potom bude čas, aby vybuchli tie TNTčka. Takže sem dáte TNT, na to dáte stone, alebo to je vlastne na vás, čo tam dáte, len aby to vyzeralo tak, že není to pasca, tak je tam stone. Potom sem dáte iron, alebo to je jedno, čo tam dáte, to už je podľa vašej predstavivosti. To iron, sem môžete dať ten diamant, iron, diamant. Potom to už len prikryjete. Takto nejako. Vlastne tiež jedno, ak to prikryjete. To už je podľa vašej predstavivosti. To prikrývam čo najrychlejšie, nech to je. Nech tu nestrácam veľa času. A ešte tunak, nech ten diamant není vidno. Takto a takú mini strechu. Hop, hop. A teraz už len nejaké tie pressure platey, nech potom tie TNTčka vybuchnú. Sem môžeme dať ešte diamant. A sem môžeme dať ešte, dajme tomu, iron ore. Takže vlastne, keď nejaký hráč uvidí takýto tunel, uvidí, že tam je diamant, tak si pôjde asi naťažiť ten diamant. Naťaží, lenže potom vlastne vybuchne, takže z toho nebude mať úplne nič. Takže to je asi celá pásca, takže ja vám ďakujem za zhliadnutie tohto videa, tak sa majte, čaute.